Pozvání do dnešní epizody přijala Monika Suchánská, která je snad na území České a Slovenské republiky nejzkušenější zakladatelkou přírodních hřbitovů. O pohřebnictví psala už bakalářskou práci, působila v Pražském lese vzpomínek a po 4 letech se vrátila na Slovensko, kde se dnes věnuje přírodnímu pohřebnictví v rámci projektu Funebra pod Centrem environmentální a etické výchovy Živice. Ahoj Moni, děkuji za přijetí pozvání do podcastu. Je ještě něco, co bys ráda dodala, nebo co je důležité, abychom o tobě věděli? Ahoj, ďakujem za pozvanie. Myslím, že si to vystihla úplne snáď najpresnejšie, ako som doteraz v rozhovoroch bola zvyknutá, takže úplne si to zhrnula veľmi pekne. Mě by zajímalo, jak jsi se k tématice konečnosti dostala ty, protože už jsi psala bakalářskou práci a to je poměrně nízký věk na to, aby člověk začal pracovat v rámci pohřebnictví, nebo mnohdy o tom člověk v tom věku vlastně ani nepřemýšlí a nechce a dost často lidi vlastně ani nemají zkušenost s úmrtím někoho blízkého. Tak jaká byla tvoje cesta? Ja som študovala antropológiu v Brne na Masarykovej univerzite a keď sme si mali vyberať témy bakalárskych prác, tak mne sa v tom zozname nič moc nepozdávalo. Zároveň som nemala nejakú svoju vyhranenú tému, veď to bol 2. ročník štúdia, takže ešte som nebola nejako zameraná konkrétnym smerom a zrazu tam bola tá téma vplyv ekologického myslenia na pohrebný ritus. A mne to prišlo úplne geniálne v tom, že väčšina tých tém sa orientovala skôr na minulosť, históriu, na prepojenie s archeológiou a bolo to skrátka také obzeranie sa dozadu. A táto téma mne prišla veľmi aktuálna, neprebádaná. Ja som vôbec nevedela, keď som si ju vyberala, o čo môže vôbec ísť, ale hrozne ma to lákalo, pretože mne bola téma ekológie vždy blízka a zároveň pre mňa bola tá téma smrti alebo konečnosti alebo pochovávania vždy extrémne zaujímavá, práve preto, že je taká hraničná, a týka sa nás všetkých a zároveň sa aj ľudia boja. Pre mňa nikdy nebola tá strašidelná, ale bola extrémne zaujímavá. Takže toto spojenie ekológie a pohrebníctva mne už vtedy prišlo minimálne zaujímavé. Minimálne som si myslela v tej dobe, že ma to bude baviť písať, ale vôbec som netušila, čo objavím a kam to povedie. Založila si přírodní hřbitovy v České republice i na Slovensku, ale dneska se budeme bavit především o ekologii na hřbitovech v té podobě, jak je z většiny dneska známe. Nejvýraznější množství odpadu se na hřbitově projevuje v dušičkovém období, kdy se prý vyprodukuje až polovina ročního odpadu hřbitovů. Tušíš nebo víš, odkud se ten zvyk nosit květiny a věci na hřbitovy vzal a jak se stalo, že přerostl do té míry, že bezmyšlenkovitě a automaticky kupujeme jednorázové svíčky, plastové květiny a všechno dohromady i se spadaným listím potom hodíme do kontejneru? Ja si pamätám ešte zo štúdia antropológie takú informáciu, že snáď už neandertálci, ktorí vlastne začali pochovávať svojich blízkych, nosili kvetiny na hroby. A akože tam asi vysledovať ten zámer je trochu ťažšie, keďže sa nevieme k tomu nejako historicky vrátiť. Ale zároveň ten zvyk nosiť kvetinu ako symbol pominuteľnosti a symbol krásy na hroby je bežný, alebo skrátka týmto to začalo, ale bolo to v tej symbolickej rovine. A samozrejme, že potom o ten najväčší rozmach toho, ako to dnes poznáme, ako poznáme tie cintoríny vyzdobené, tak napríklad v slovenskom kontexte, a predpokladám, že to bude podobné v tom českom, tak bol práve v 60. 70. rokoch, kedy sa začalo viac dovážať
umelých kvetín zo zahraničia. Vôbec začali tie umelé kvetiny byť prítomné nejak v našom kontexte. Často si ľudia spomínajú na to, že napríklad vyrábali ich babičky ešte voskové kvetiny na hroby, že vlastne tie okvetné listky boli voskové a celé sa to tak ako keby lepilo dohromady. A proste to malo iba vydržať dlhšiu dobu, než ten živý kvet. Takže ten zámer tam je akoby už dávno, aby tie výzdoby hrobov boli nejaké trvalejšie. Ale zase, keď sa pozrieme do nejakej histórie pred 100 rokmi, u nás tie cintoríny boli skôr miesta, ktoré sa navštívili v čase pohrebu a ďalej sa tam už ľudia nemali tendenciu vrácať tak často, že maximálne naozaj na tie dušičky, povedzme, že s tými voskovými kvetinami a to bolo všetko, že tie návštevy cintorínov neboli tak časté a bolo to dané najmä tým, že sa žilo v prepojení s vierou, podľa ktorej duša človeka, ak žila správnym životom, tak sa mala veľmi dobre na druhom svete, čiže to bolo vybavené, nebolo treba vlastne sa ďalej o ňu starať. A ak nežila dobrým životom a skončila v zatratení, tak nemalo význam sa tým zaoberať, pretože proste to bola cesta tej duše a my sme už s tým nemali čo urobiť. Maximálne sme sa mohli modliť. Ale tie návštevy cintorínov s tým nemali veľa spoločné. Takže začalo sa to najmä tým odklonom od viery, čiže nejakou sekularizáciou spoločnosti a zároveň to, čo dnes vidíme na hroboch, tak vydávame tak zhruba od tých 70. rokov umelé kvetiny. Vtedy ešte nie umelé sviečky, ako dnes vidíme najmä tie LED sviečky, ktoré sú teda trendom posledných zhruba 5 rokov. Takže áno, začalo sa to zhruba teda v tej druhej polovici 20. storočia a vidíme, že sa to tak trochu vyhrocuje dodnes. A máš nějakou představu, proč se někdy předháníme ve zdobení těch hrobů, protože ty barvy těch květin jsou mnohdy jako křiklavé, nebo to jsou takový ty monobarevný nebo veliký barevný květy, nějaký gerbery, nebo ty úvazy možná, co si člověk donesl z té pohřební síně. A za maličkou chvilku to vypadá už jako nehezky, nebo po nějakém počasí nepřívětivým to vypadá nehezky. A vlastně se tam jako takový, když se člověk chce podívat na to jako na něco hezkého, tak to skoro někdy nejde a je to takový, že člověk potom i přemýšlí o tom, do jaké míry je to vlastně pietní a do jaké míry je to pro toho člověka, pro toho zemřelého, protože jako ta estetika se tak nějak vytrácí do nějaké šablonovitosti nebo do něčeho, co je jako nabízené, tak potom chňapnu a běžím. S tým úplne súhlasím, že tá estetika alebo tá estetická úroveň týmto na cintorínoch vážne klesá. Zároveň ja v tom vidím akoby viacero takých rovín, že jednak rozumiem tej praktickosti, že ľudia naozaj chcú mať, mnoho ľudí chce mať skrátka vybavenú tú časť výzdoby hrobu, chcú ju mať tam čo najdlhšie, aby to nejakým spôsobom bolo ošetrené, aby to vypadalo, že o ten hrob sa niekto zaujíma. A zároveň zo sociologickej literatúry tak viem, že si ľudia zvyknú potvrdzovať svoj status práve tým, ako pristupujú k hrobom a aj k pohrebom všeobecne. Práve zo sociologickej literatúry viem, že čím nižší spoločenský status, tým si viac rodina dá záležať napríklad na tom, aby ten pohreb vyzeral, že majú peniaze. Čiže je to trochu aj o tom akoby potvrdzovaní, my sa zaujímame, my na to máme, my sa dokážeme o ten hrob postarať. A zároveň minimálne ako ja asi viac sa orientujem v tom slovenskom kontexte a tam vnímam aj ten veľmi silný vplyv toho, že sme materialistická spoločnosť. U nás naozaj sa dbá na to, ako veci vyzerajú. Čiže veľmi ľudia si dávajú záležať na tom, ako vyzerajú ich domy, autá, ako vyzerajú oni. Veľmi sa akoby dbá na ten zovňajšok, čiže na to, ako sa tie veci javia. Ten obsah už je potom druhorady pre nás a prejavuje sa to na mnohých úrovniach života a spoločnosti.
Takže je to aj o tom, že sme stále materialisti a stále máme pocit, že potrebujeme prejavovať svoj záujem, lásku, starostlivosť materiálne. A preto sa to na tých hroboch takto prejavuje. A myslím si, že aj tá estetická úroveň súvisí s tým, aký vkus máme ako spoločnosť. A myslím si, že keby sme sa pozreli k ľuďom do obývačky alebo proste domov, tak by sme možno našli veľa estetických paralel s tým, ako vyzerajú napríklad hroby tej rodiny a podobne, že ono to asi je tak ako viac vsadené v takom všeobecnom vkuse. Mm-hmm. Mne ešte napadá k tým živým a umelým kvetinám na cintoríne jedna vec, a to je to, že ja málo kedy vydávam umelé kvetiny na hroboch významných osobností. A napríklad na hroboch našich prezidentov, keď som si to tak prechádzala práve cintorín, tak som videla, že sú tam len živé kvetiny. Mm-hmm. Že akoby máme pocit, že to je niečo dôstojnejšie než tá umelá kvetina, že to na nejakej úrovni to vnímame, že napríklad na nejaký významný hrob alebo k nejakému pamätníku nosíme skôr živé vence, živé kvety, že je to ako keby trochu hierarchicky vnímame, že to je niečo to lepšie, zároveň je toto drahšie než tie umelé kvetiny. A už len akoby to také porovnanie, že na narodeniny nikomu predsa nedáme umelé kvetiny, že je to akoby dobre sa zamyslieť nad tým, že prečo, že či je to naozaj len ten praktický rozmer, alebo ako to vlastne vnímame, že toto nie je vôbec niečo, čo by som vedela vysvetliť, ale zároveň ma baví na to upozorňovať a podnecovať ľudí, aby sa zamysleli nad tým, že v čom je teda ten rozdiel, že živému človeku umelý kvet nedám a mŕtvemu nedám ten živý, že v čom to je ten rozdiel? Já přeskočím otázky, které mám připravený, protože jsi narazila na jednu, kterou mám jako naposledy. Ty jsi řekla spojení slov, aby to vypadalo. A mě to trochu děsí, že k něčemu takovému jako k člověku, který nám byl blízký, který pro nás byl důležitý, strávili jsme s ním třeba velký čas života a potom k té vzpomínce přistupujeme jenom tak, aby to vypadalo. A vlastně jako děláme nějakou formu, aby to vypadalo, aby ostatní viděli, že my se staráme, ale mnohdy je to právě už trošku jako bezobsažný. Děláme to jako automaticky a tím hřbitovým prolítnem mnohdy třeba se nedáme ani čas na nějaký se vzpomínkou. Co vlastně znamená důstojné vzpomenutí? Keď sa vrátim k tomu, aj čo si práve povedala, tak úplne s tým súhlasím, pretože ono je to hrozne jednoduché vlastne prísť na cintorín, niečo tam priniesť a ako keby si odškrtnúť to, že sme prišli a ukázali sme nejakú svoju starostlivosť. Ono to môže byť naozaj ako založené na úprimnom cite. To nemusí byť vôbec, že to robíme len pro forma. Môže za tým byť naozaj ten úprimný cit a úprimná snaha nejako sa priblížiť tomu zosnulému človeku, ale zároveň je to oproti tomu byť tam, spočinúť tam a naladiť sa na ten vzťah so zosnulým človekom. Oproti tomu je to naozaj jednoduché tam prísť, niečo položiť a mať pocit, že je o to postarané a zase odísť. Že pre veľa ľudí je to taká akoby zástupná činnosť, pretože zamestnajú ruky, nemusia sa zaoberať vlastne úplne tým vnútrom a tým vzťahom. Pretože pre veľa ľudí je ten vzťah možno bol náročný alebo nebol taký, aký si by si predstavovali, možno cítia v niečom nejaký dlh, nejakú vinu. Skrátka tie emócie, ktoré môžu vyvstať v takej situácii, môžu byť pre človeka proste príliš. A preto je skrátka jednoduchšie tam niečo urobiť a mať pocit, že boli sme sme tam, nie je to zanedbávanie, ale skrátka, ako ty hovoríš, zastaviť sa a spočinúť na mieste môže byť veľmi náročné pre niektorých ľudí. A ty hovoríš, ako zmeniť to uvažovanie nad tým a ja si myslím, že to úplne súvisí s našim vzťahom k smrti. Pretože my nie sme zvyknutí sa zaoberať tou témou. Pre veľa ľudí sú návštevy cintorína niečo, čo chcú hlavne prežiť, mať za sebou, nechcú tam chodiť. Stretávame sa s tým bežne, že aj v dnešnej dobe ľudia chodia z povinnosti
napríklad na dušičky, na cintoríny, vôbec im to nie je blízke, prípadne naozaj majú z toho zlý pocit a myslím si, že často ten zlý pocit pramení z toho, že tá téma zrazu je hrozne prítomná počas tých dušičiek, je to naozaj všade, to na nás tak dýchne a zároveň je to niečo, s čím nemáme vôbec kontakt, môže to byť bolestivé, môže to byť pre nás poznačené nejakými skúsenosťami aj z detstva a môže to otvoriť veľa takých temných miest alebo posvietiť do temných miest v nás a preto je to ťažké a myslím si, že tam treba začať práve aj tou premenou vzťahu ku smrti všeobecne a myslím si, že odtiaľ sa odvíja potom aj to, ako sa vzťahujeme k hrobom našich blízkych a k cintorínom ako takým. Táto téma sa dá uchopiť z toľkých uhlov a že dnes, keď by sme sa chceli aj baviť o ekológii, tak nevyhnutne podľa mňa sa dostaneme k tomu, že to predsa len, ako tie cintoríny vyzerajú, pramení niekde hlbšie. Nie je to tak, že by nám to bolo napríklad ukradnuté, alebo bolo by nám to jedno, čo sa deje na tom cintoríne, že ho možno zahlcujeme zbytočne niečím, čo veľmi rýchlo je odpad. Ale podľa mňa to začína ešte v tom, ako vôbec sa pozeráme na smrť a opäť sa dostaneme k sekularizácii, k tomu, že vlastne nás dnes už nepodopiera tá viera. Dnes už tak trochu nevieme, čo s tým vzťahom k zosnulému človeku. Keď už nemáme tú jasnú predstavu, čo sa s jeho dušou deje, už nevieme úplne, ako sa vzťahnuť teda k tomu jeho miestu posledného odpočinku, preto dnes toľko ľudí aj tápa v tom, ako uchopiť pohreb. Poťažmo, ako uchopiť to miesto pochovania. Často sa stretávam s tým, že ľudia naozaj nevedia, kam uložiť popol, či ho rozdeliť, aj tam ho uložiť, nechať si ho doma. Skrátka nám chýbajú také hlbšie koncepty alebo niečo, čo by presahovalo tieto praktické úvahy a čo by nás v tom podopieralo. Takže je to hrozne komplexná téma. Já jsem na Slovensku byla na hřbitově asi jenom jednou kdysi. Ale z té zkušenosti, kterou mám v České republice, jsou to většinou hřbitovy na malých městech, tak já jsem se třeba ani nesetkala s kontejnerem na tříděný odpad. Ani na bioodpad, vzhledem k tomu, kolik je tam věnců, květin a podobně. Jak je možný, že na tomhle místě vlastně úplně na to, že ekologie existuje, zapomínáme? To je dobrá otázka. Neviem, či mám na ňu odpoveď, ale myslím si, že ono je to s tým cintorínskym odpadom veľmi zložité. Keď sme robili napríklad analýzu odpadu, tu v Bratislave na jednom z cintorínov, keď sme proste vysypali poltonový kontajner a snažili sme sa ho s odborníkmi nejako roztriediť, bolo to veľmi náročné práve pretože často aj tie kvetinové väzby sú vložené z rôznych materiálov, ktoré sa ťažko rozlišujú, ťažko sa oddelujú fyzicky od seba a ťažko sa nám triedia podľa tých jednotlivých zložiek. Myslím si, že aj to vplýva na to, prečo tam nie sú tie kontajnery na triedený odpad, pretože úplne nevieme, čo by sme mali triediť, pretože to nie je tak ľahké rozoznať od seba. Myslím si, že veľa napríklad starostiek alebo primátoriek nevie úplne, alebo teda zamestnanci tých konkrétnych oddelení, ktoré o tom rozhodujú, tak možno nevedia úplne, ako to uchopiť, pretože je to príliš zložité na prvý pohľad. A ono sa to ukázalo aj pri tej analýze, že je to naozaj zložité si poradiť s tým odpadom, pretože myslím si, že zároveň nechcú zaťažovať ľudí triedením odpadu na mieste, kde to môže byť nežiaduce, alebo proste majú pocit, že to je príliš citlivé, že ekológia sa tam úplne nehodí. S tým som sa stretla už párkrát s takým názorom, že tam akoby má prednosť tá dôstojnosť, pieta a úplne ako zaoberať sa tam nejako odpadom, že sa to úplne nehodí k tej téme. Že tam by to mohlo byť kľudne akože nám jedno. Dnes už vieme, to bolo pár rokov dozadu, pár takýchto poznámok a dnes si myslím, že už cítime o mnoho väčšiu naliehavosť tú ekológiu uplatniť kdekoľvek to ide. Ale zároveň ja som tiež toho názoru, že by sme nemali úplne
očakávať od ľudí, napríklad keď prichádzajú na dušičky, zároveň by sme chceli vidieť, dajme tomu, to naladenie sa na to obdobie, na tému, na ten vzťah so zosnulým. A myslím si, že úplne tam nejde očakávať, že ľudia budú zrazu sa prepnúť do toho racionálneho módu pri kontajneri a budú horlivo triediť. Ja si myslím, že tá cesta je skutočne minimalizovať ten odpad a naozaj tam neprinášať nič, nad čím potom budem musieť zložito uvažovať. Myslím si, že aj to je to uvažovanie, že tam sa to nehodí, tam to, ako nechajme to tak, však toho zase tak veľa nie je. Ale áno, neviem, či som ti odpovedala na otázku zároveň. Partnerem této epizody je Riše Tea, e-shop s japonskými čaji prémiové kvality od malých farmářů, které zná zakladatel e-shopu osobně. Pokud chcete proniknout do tajů japonských organických čajů, přijďte na degustaci nebo si objednejte z rishe.eu. Při zadání kódu Smrtelník budete mít na nákup 5% slevu. Máš nějaký příklad toho, jak vlastně můžeme obměnit to, co tam nosíme, abychom minimalizovali množství odpadu, který vlastně se díky tomu hrobovému místu a těmhle našim zvykům za rok vyprodukuje? My odporúčame prinášať naozaj len to, čo sa môže skompostovať. A dnes už tie možnosti sú naozaj veľmi pestré a široké. Jednak pribúda lokálnych kvetinárstiev, ale kvetinárstiev s ekologickým prístupom, kde naozaj už je dosť jednoduché dnes prísť k ekologickému vencu. Čiže jednak, či už na objednávku, ak to nemajú zaužívané robiť automaticky. My sme si obišli v isté dušičkové obdobie aj niekoľko kvetinárstiev tu v Bratislave a pýtali sme sa v kvetinárstvách, či majú v ponuke takéto vence. Ak nemali, tak nám ale hovorili, že vedia na objednávku do druhého dňa taký veniec vyrobiť. A dnes už mám pocit, že je to úplne bežné na to natrafiť automaticky. Takže to, čo sa dá skompostovať, pretože už aj v mestách je ten zber bioodpadu oveľa zaužívanejší a rozšírenejší. Ukázalo sa vlastne aj v tej analýze odpadu, ktorú sme robili, že napríklad 60% z toho kontajnera bol zelený odpad. Čiže niečo, čo sa dá skompostovať, čo je úžasné, že minimálne, keď si vezmeme, že z toho celého množstva by sme vedeli 60% takto efektívne využiť a z toho zvyšného tých 40% najväčší podiel mali potom plasty, ktoré ale je potrebné dobre rozlíšiť a rozdeliť. Čiže napríklad z niektorých kvetinových väzieb je naozaj potrebné odstrániť tie živé časti do zeleného odpadu a tie plastové do plastového odpadu. Takže už minimálne 3 kontajnery by pomohli na cintoríne, čierny, žltý a na zelený odpad. Ale my, keď sa nás niekto pýta pred dušičkami na nejaké rady, tak väčšinou odporúčame tak minimálne 2. Proste čierny a hnedý. A hneď to bude vyzerať inak. Ale ten problém tej infraštruktúry na cintorínoch je aj v tom, že často ľudia, ktorí prichádzajú na cintoríny v dušičkovom období, vidia kontajnery, vidia farebné kontajnery, ale vôbec nevedia si s tým poradiť, čiže oddeliť to a správne nasmerovať ten odpad. Ale často sa deje ešte to, že je úplne preplnený čierny kontajner, preplnený hnedý kontajner. A kam to dám, keď to nemám kam dať? To, čo mám v ruke, dám to do toho, ktorý nie je plný, čo je väčšinou modrý a žltý kontajner. Čiže potom ten odpad je tak zmiešaný, že aj vývozcovia odpadu odmietajú vyvážať to, čo by malo byť inak vytriedené. Takže aj preto si myslím, že tie mestá od toho ustupujú, keď sa vrátim ešte k tej otázke, že možno to skúsili 1 rok, absolútne sa to nevyplatilo a preto sme aj minulý rok mali vlastne takú spoluprácu s odvozcom odpadu tu v Bratislave s firmou OLO, kedy boli vyškolení dobrovoľníci, ktorí pomáhali ľuďom triediť na cintoríne a tým pádom ich aj akoby učili, ako to robiť na budúce už samostatne. Takže myslím si, že veľmi dôležitá je osveta, že nie sú úplne nezmyselné tie farebné kontajnery na cintorínoch, ale napríklad z našej analýzy vyplynulo, že papiera tam bolo 1%, takže úplne nepotrebujeme mať ten veľký papierový kontajner. Takže je dobré podľa mňa začať už len tým
keby som bola teda správca cintorína, začať analýzou odpadu, pretože si viem predstaviť, že tu v Bratislave tá skladba odpadu je iná, než bude na menšom meste, v obci a podobne. Čiže zo strany mesta je možno fajn začať sa zaoberať tým, čo mi tam teda tí ľudia prinášajú a čo s tým viem, ako s tým viem naložiť, aké mám možnosti vôbec v tom mieste, kde ten cintorín je. A potom zo strany tých návštevníkov tak odporúčame ideálne nosiť to, čím sa nebudeme musieť veľmi zaoberať. Čiže to, čo sa dá skompostovať, prípadne nosiť veci, ktoré si viem potom vziať domov. Napríklad kvety v kvetináči alebo si urobiť výsadbu na hrobe. Mm-hmm. Čo dnes už je super, že niektoré mestá podporujú tým, že tú výsadbu urobia za vás a aj sa vám o to vedia starať za nejaký poplatok a podporujú takto vlastne tú zeleninu na hroboch. Samozrejme viem, že na to ľudia zvlášť v mestách čas nemajú a vyžaduje si to veľa pozornosti a práce, preto je super takáto služba. A ak tam nemám naozaj priestor chodiť, tak minimálne nosiť niečo, čo si viem zobrať domov. Ale vieme, že napríklad v slovenskom prostredí veľa ľudí s tým má problém nosiť niečo z cintorína domov. Že tu ešte prevláda taká poverčivosť, že by sme si nič nemali odtiaľ nosiť domov. Mm-hmm. Kultúrne rozdiely. Jak jsi mluvila, tak jsem si představila vlastně trošku i ty barevní kontejnery na tom hřbitově a říkám si, že to by mohl být taky možná protiargument, jako že by to mohlo vypadat, řekněme, teď nemluvím za sebe, ale představuji si, že tohle může někdo argumentovat, že by to jako nevypadalo esteticky a pěkně a zároveň samozřejmě jako vyřešit nějakou zděnou budečku asi a určitě tyhle věci řešení mají. Takže kežby kontejnery na hřbitovech a naše schopnost rozstřídit byla brzká budúcnosť. Ja sa stretávam tu na Slovensku s tým, že keď sa práve tým nejaké mesto zaoberá, tak už uvažuje nad tými veľkokapacitnými zapustenými kontajnermi, ktoré na povrchu teda sú menšie, ale majú veľký zásobník pod sebou. A to už sa dá tiež esteticky vyriešiť celkom fajn, že minimálne rozlišujem taký jeden druh kontajnerov, ktoré sú hnedé a majú iba farebné tie vrchnáky. Čiže rozlíšiš to a úplne to nepúta pozornosť. Zároveň, ale zase z nejakých štúdií, ktoré som čítala, tak tie kontajnery na cintoríne, čím sú väčšie a prítomnejšie, tak tým posilňujú aj pocit toho, že ten odpad tam patrí a že sa s ním počíta. Čiže je to také trochu možno kontraproduktívne vidieť aj tie veľkokapacitné kontajnery a podprahovo dostávať signál, že je OK tam ten odpad nosiť, lebo je tam na to miesto. Samozrejme nie je riešením tam nedať žiadne kontajnery a čakať, že ľudia pochopia, že ten odpad tvoriť nemajú. Myslím si, že naozaj je to o takej postupnej, trpezlivej osvete, ktorú už veľmi veľa miest a obcí na Slovensku zavádza v období dušičiek, že naozaj robia plagátové kampane, letákové kampane o tom, že nemusíme toho nosiť veľa, nie je to súťaž, a stačí spomienka, stačí jeden živý kvet a snažia sa takto ako keby vrácať možno opäť ku koreňom alebo k tomu, ako to bolo kedysi, že naozaj sa chodilo viac spomínať a naozaj sa k tomu nepristupovalo tak materialisticky. Takže vidím každým rokom u nás posun a vidím aj, že na to reagujú predajcovia kvetinárstva, že prispôsobujú ponuku už aj týmto trendom alebo tomu posunu vo vnímaní a zároveň si všímam, že niektoré mestá zvažujú, alebo tie, s ktorými sme v kontakte, mi naozaj zvažujú aj úpravu pravidiel natrvalo. Že by nebolo možné prinášať určitý druh sortimentu na hroby a dokonca tu v Bratislave sa mestské pohrebníctvo Marianum rozhodlo obmedziť sortiment, ktorý je predávaný priamo na cintorínoch alebo v ich okolí. Čo ja mám napríklad už dlhoročnú skúsenosť z Nemecka, kde to takto bežne je, že ak sa nemôže na cintorín prinášať napríklad umelohmotná výzdoba, tak ju nikde v okolí nekúpite. Čiže dajú sa tie pravidlá naozaj takto prispôsobiť, dá sa to tými pravidlami podporiť
ale opäť je to o tom, že niekto za tým musí stáť, niekto v tom musí vidieť význam, čo sa často práve na tých správach cintorínov nedeje, pretože automaticky, keď niečo obmedzíte, natrafíte na ten protitlak ľudí, ktorí sa toho budú dožadovať a budú vlastne protestovať nejaký čas. A to si vyžaduje aj trochu umu a skúseností zmanažovať tieto tendencie. Ale určite to z dlhodobého hľadiska má veľký význam. A vy děláte konzultaci i městům, když chtějí nějak třeba obměnit nebo změnit přístup k tomu odpadu na hřbitovech? Pár skúseností takých máme. Máme možno tak viac skúseností s tým, že keď nás oslovujú nejaké mestá alebo obce s tým, že by chceli prírodný cintorín, tak často sa s tým väzie aj taká idea toho, že by to prírodné pochovávanie, že by ten prírodný cintorín alebo tá nová časť cintorína mohla byť z časti prírodná a z časti klasická s nejakým ekologickým prínosom. Čiže sa rozhodnú napríklad, že nebudú sa budovať klasické veľké hroby, ale budú tam len vertikálne náhrobky a inak tam bude trávnik. Ale pochovávať sa bude klasicky. Čiže veľa miest a obcí hľadá takú nejakú hybridnú cestu a pri tom zavádzaní prírodného pohrebníctva. Možno niektorí sa boja, že by to prírodné pohrebníctvo nebolo dobre prijaté, alebo niektorí chcú skrátka rozšíriť sortiment služieb, takže keď sa hľadá nejaká hybridná cesta, niečo medzi prírodným a klasickým pochovávaním, tak často riešime tú otázku, čo umožniť prinášať a čo nie. Pretože na prírodných cintorínoch nie je možné prinášať vlastne nič okrem živých kvetín, tam je to také jasné. A na tých hybridných sa snažíme hľadať tú cestu. A myslím, že ešte nie sme ani my úplne asi na konci tej cesty, že by sme už vedeli presne mestám poradiť, pretože opäť záleží od toho, na čo sú tam ľudia zvyknutí a neurobiť tam úplne nejaký rázny sek, proti ktorému budú protestovať, takže minimálne odporúčame napríklad obmedziť prinášanie plastových kvetinových väzieb alebo všeobecne umelých kvetín, prípadne LED kahancov, ktoré sú naozaj ako veľmi rozšírené a sú naozaj asi tým najhorším typom odpadu, ktorý tam vzniká. Takže obracajú sa na nás mesta, obce aj s takýmito požiadavkami a zvlášť v období dušičiek sú to hlavne médiá, ktoré prichádzajú s týmito otázkami. Takže vtedy tak radíme a veľmi sa tešíme z toho, že každým rokom viac a viac miest si tento prístup adoptuje. Proste skrinky na cintorínoch, kam človek môže dať kahanec, ktorý už nechce, ktorý není rozbitý a niekto iný, kto si ho napríklad nemôže kúpiť, tak si ho odtiaľ vezme a dá si ho k sebe. Že sú zdieľané kahance alebo zdieľané skrinky s náradím, že máš tam proste motičku, máš tam veci, ktoré môžeš použiť na ten hrob, potom to tam vrátiš a je hrozne veľa super nápadov, ktoré sa dajú aplikovať. Tohle bylo v Polsku, co jsi říkala. V Polsku. Úplne, keď som to objavila a googlila som to, tak je to fakt taký, ako keby, taký trend, že není to iba jeden ojedinelý cintorín, ale normálne tam ľudia môžu zdieľať kahance, čo je super. A práve v Čechách som videla zase, že máte také tie kvetinové budky pri cintorínoch, čo u nás ešte není, ale už som našu kvetinárku na to ukecávala, ktorá má svoju farmu teda, či by nechcela mať kvetinový stánok vlastne samoobslužný pri cintoríne, že by si to tam ľudia mohli. Asi to ešte chvíľu potrvá, ale potešilo ma to, keď som to videla u vás v Čechách, že to existuje. Moje další otázka směřuje na pohřeb nebo obřad posledního rozloučení. Možná, myslím, že nemusíme mluvit úplně o té ekologické variantě na přírodním pohřebišti nebo hřbitově, protože tam už pravděpodobně ta komunita, ta rodina, nebo to bylo konkrétní přání zesnulého a tam už to přemýšlení ekologické vlastně je nějak nastavené. Ale co když si to třeba zesnulý nebo rodina si přeje vlastně pohřeb v rámci nebo ve spolupráci s konvenční pohřební službou,
máš nějaký tipy, jak tam volit, co možná nejekologičtější řešení nebo nějaký řešení, který jdou co nejvíc ve směru udržitelnosti nebo co nejmenšího odpadu? Myslím, že to vychádza z tých skúseností z prírodného pohrebníctva, ktoré mám, ale to, čo sa dá uplatniť v akomkoľvek pohrebe, je už v pozvánke na ten pohreb napríklad ošetriť to, či chceme, aby ľudia prinášali kvetiny, alebo nie. Ak áno, tak aké? Napríklad už tam môžeme ošetriť to, aby priniesli len jednu živú kvetinu a to je všetko. Tie kvetiny, to býva akoby taká dosť výrazná ekologická záťaž, pretože tie kvetinové väzby z pohrebníctiev sú často veľmi honosné, opulentné a často tie kvety slúžia povedzme, že hodinu a potom hneď idú na skladku alebo do spalovne a je to veľká škoda. A zároveň vždy sa dá vybrať ekologická rakva alebo ekologickejšia rakva, čiže už na toto si môžu dať ľudia pozor pri výbere rakvy, aby, dajme tomu, nebola lakovaná, napúšťaná, farbená so syntetickou výstelkou. Ten výber sa tiež v pohrebných službách časom rozširuje. Smerom k ekológii môže byť aj úprava toho, čo má zosnulý na sebe. Čiže nemusí to byť, dajme tomu, nejaký oblek zo syntetického materiálu, alebo zvlášť pri kremácii môžu byť trochu nadbytočné topánky, pretože tie sú často s lepidlami, s gumou a podobnými materiálmi, ktoré pri tej kremácii generujú zbytočné emisie. Čiže napríklad toto je niečo, čo sa podľa mňa bude časom zažívať, že je OK zvoliť jednoduché prírodné oblečenie do rakvy, prípadne iba rubáš a nemusí to byť nejaké sviatočné oblečenie. Ďalej je toto, ako je upravený ten hrob. Čiže u nás na Slovensku sa často hroby betónujú znútra a to je tiež niečo, čo je často úplne zbytočné a neprispieva to k tomu prirodzenému zotleniu tela. A ďalej je toto, ako vyzerá ten náhrobok. Nemusí to byť dovážaný mramor z Číny alebo z Indie. Môže to byť jednoduchý lokálny kameň a výsadba na hrobe. Čiže tých krokov je tam viacero a akurát je to opäť ovplyvnené, tá naša voľba v pohrebnej službe tým, že máme na to málo času väčšinou. Tým, že sa nezaoberáme tým predtým, než to potrebujeme, tak často už v tom zármutku a v tom šoku, v ktorom ideme zariadovať ten pohreb, tak je ťažké robiť nejaké racionálne rozhodnutia s prihľadnutím na ekológiu a preto my zase podporujeme to, aby sa tým ľudia zaoberali za života, kým to nepotrebujú úplne akutne a vtedy sa dá naplánovať aj klasický pohreb ekologicky, pretože máme čas si minimálne urobiť nejakú rešerš tých možností. To je taky důvod, proč jsme tady teďka na tomhle podcastu, protože tím, že se o smrti budeme bavit, ji nepřivoláme. Moje dvě otázky na každého hosta jsou ta první, kdy se cítíš být nejvíce křehká? Asi vtedy, keď niekým zdieľam niečo veľmi osobné a intimné. Niečo, čo by mohlo kľudne spôsobiť to, že ten človek na mňa napríklad zmení názor, alebo ma nejakým spôsobom odmietne, alebo asi keď zdieľam niečo veľmi osobné, intimné, čo možno nezapadá do mainstreamu. Asi teraz ťažké si predstaviť nejaký konkrétny príklad, ale kto to zažil, tak ten asi vie. A poslední otázka je, kdy se cítíš být nejvíc živá? Myslím si, že v prírode a v takom priamom napojení na živú prírodu a zároveň v rozhovoroch s blízkymi ľuďmi. Moc krát děkuju za pozvání a za nádherný povídání. Ja ďakujem, že som tu mohla byť.
PS, aby důležité věci nezůstaly nevyřčené.